Dobrý deň, ja som Jura Dvoršťák a chcem vás previesť mojou edukačnou mapou, ktorá je postavená na tom, že sa naučíte alebo si precvičíte vybrané slova. Čo tu vás tlačíme. No a tu nás sú cedulky, takže sú tu vybrané slova. Je to teraz zapísané Bystrica. A chýba tam mäkké i tvrdé i a vy ho musíte doplniť. Tu sú taktiež napísané. Vy musíte vybrať správnu odpoveď. Takže takto, keď dáte zlú odpoveď, no tak vám napíše toto. A keď dáte dobrú odpoveď, napíše vám výborne, pokračuj ďalej. A do ďalšej miestnosti sa dostanete tak, že vstúpite na šľapné dosky. Takto. A teraz ste v ďalšej miestnosti. Takže máte vybrané slovo milica. A musíte tam taktiež doplniť mäkké tvrdé i. Dobre, keď to dáte dobre, môžete pokračovať ďalej. A zase máte tu vybrané slovo pišica a vy musíte nájsť správne mäkké alebo tvrdé i, alebo mäkké dlhé i, alebo tvrdé dlhé i. Keď to máte zlé, tak a máte to dobre, otvoria sa vám ďalšie dvere a pokračujete. Je tu takých 5 tých miestností, kde musíte doplňať písmena. No ičko. Máte tu ďalšie slovo sichravý a musíte taktiež doplniť teraz dlhé mäkké aj tvrdé i. Takto, zle, dobre, výborne. Tak, zase prejdete. A máte tu na vybrané slovo vyzváňať. A zase musíte nájsť tú správnu odpoveď. Tak a týmto to končí a teraz keď sa na to postavíte, tak vás to dá na koniec mapy a napíše vám, prešiel si môjim testom slovenčiny. Tak dúfam, že sa vám moja mapa páčila a ďakujem. Dovidenia.